Abraão, Abraão, Aleluia, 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 Abraão, Aleluia
Excelencie, vážený pán Ivan Kveler, dámy a páni, dovolte privítať vás na otvorení vernisáže výstavy umeleckého fotografa Ivana Kvelera nazvané Jude osudy, rezidencia smrti, ktorú organizátori Ústav pamäti národa, Maďarský inštitút v Bratislave, Balašiho inštitút a veľvyslanectvo Maďarska Slovenskej republike pripravili v týchto priestoroch. Dovolte teda na začiatok povedať, že téma holokaustu je prirodzenou súčasťou činnosti UPN a už by mohlo byť chápané to ako akési klišé. Ono temné, demonické a absurdné v tragédii európskych židov toto nejaký štátny alebo súkromný inštitút neobsiahne. Ale UPN prináleží táto práca. Jednou z jeho aktivít vo vzťahu k holokaustu je aj projekt Zabudnuté Slovensko, v rámci ktorého študentom po Slovensku premietame film Cesta Magdaleny Robinsonovej. Jeho hlavnou postavou je slovenské židovské dievča, neskôr žena a matka, ktorá prežila Auschwitz, Osvienčin. Po vojne ako profesionálna fotografka pripravovala svoju prvú výstavu o holokauste a rozhodla sa do Auschwitzu vrátiť a nafotiť, čo tam zostalo. No po pár hodinách, ako spomína vo filme, odtiaľ doslova hrôze uteká. Výstavu dokončila a prezentovala. Pravdepodobne videla, fotila a prežívala obrazy ako tie, ktorá ponúka táto výstava a jej autor Ivan Keller. V čase, keď počujeme, že za Adolfa Hitlera klesla v Nemecku nezamestnanosť, alebo že počas vojny bol na Slovensku blahobyt, že v spoločenskej diskusii akosi priveľa holokaustu, keď konečné riešenie nie je už len historická téma a kriesenie antisemitizmu a intolerancia je aktuálnou témou nielen u nás, majú takéto výstavy veľký význam. Preto je chválihodné, že táto výstava umeleckého fotografa Ivana Kvelera nám po 75. rokoch alebo na smutné 75. výročie prvého transportu do Slovenska znovu vstupuje do svedomia a je pripravená na tak vysokej úrovni. Preto dovolte, aby som na úvod tejto vernisáže požiadal o príhovor mimoriadneho a splneného veľvyslanca Maďarska na Slovensku, excelenciu pána Tibora Petoja. Tisztelt hölgyeim és uraim, elnézést kérek, de szlovákul nem tudom elmondani a mondókámat, ezért megkérem kollégámat, hogy fordítsa le szlovákra. Vážené dámy a páni, predovšetkým prosím o prepáčenie, že až tak dobre slovensky neviem, že by som prihovoril k vám po slovensky, takže budem hovoriť po maďarsky a ja budem tlmočiť, prekladať text pána veľvyslanca. Örömmel és tisztelettel üdvözlöm Önöket pozsonyi Magyar Nagykövetség dísztermében. Nagy megtiszteltetés jelent számunkra, hogy a Pozsonyi Nemzeti Emlékezet Intézet által már 7. alkalommal megrendezett Szabadságfesztivál programsorozatához a Magyar Kulturális Intézeten keresztül már hagyományosan csatlakozott a Pozsonyi Magyar Nagykövetség is. Ez évben a mostani kiállításon túl egy Guának kiállítással, két kerekasztal beszélgetés részvevőkkel vettünk részt a fesztivál gazdag és tartalmas műsor kínálatában. Srdečne vás úctou vás vítam v slávnostnej sále veľvyslanectva Maďarska v Bratislave. Je pre nás veľkou úctou, že k sérii programov Festivalu Slobody, ktorý už po 7. krát po sebe usporiadá Ústav pamäti národa v Bratislave, sa aj v tomto roku môže tradične pripojiť aj veľvyslanectvo Maďarska v Bratislave prostredníctvom Maďarského inštitútu. V tomto roku okrem tejto výstavy bohatej a obsažnej ponuke programov prispiejeme aj s výstavou o gulagoch a ako účastníci dvoch diskuzií okruglých stolov. Amikor a holokauszt áldozataira emlékezünk, az csak az együttérzéssel, az ellenfeledés és a tisztelet szavaival tehetjük. Mert csak ezek a szavak képesek begyógyítani a lelkisebeket és az emlékezet fájdalmát. Az együttérzés és a tisztelet mai rohanó konfliktusokkal teli világunkban szinte már alig van jelen. Azért mindig újra és újra figyelni kell ezekre az értékeinkre. Keď si pripomíname obete holokaustu,
Môžeme to urobiť iba slovami a skutkami súcitu a úcty, lebo iba slova lásky dokážu zahojiť rány na dušiach a bolesti pri spomienkách. Súcit a úcta sa takmer vytrácajú z nášho uponáhlého života a sveta plného konfliktov. Preto znova a znova musíme upriamiť pozornosť na tie naše spomenuté hodnoty. Amint nem elég, nem lehet egyszer szeretni, úgy nem lehet egyszer emlékezni sem. Ezért beszélünk újabban az emlékezet kultúrájáról, ezért beszélt a Nobel-díjas magyar író Néhai Kertész Imre paradox kifejezéssel a holokausztról, mint kultúráról. Mert sajnos a gyűlölködésnek, az antiszemitizmusnak, a nemzeti, vallási, kulturális kisebbségekhez tartozó elutasításának is megvan a mai napig létező szubkultúrája. Ezzel szemben kell újra és újra felmutatni azt, ami nemzeti és európai hagyományunkban a legjobb, legnemesebb, az emberi élet, az emberi méltóság védelmét és a szabadság egymás tisztelete iránti feltétlen elkötelezettség. Tak ako nie je dostačujúce iba jedenkrát milovať, tak nie je možné iba jedenkrát spomínať. Preto hovoríme v poslednom čase tak veľa o kultúre pamäti a preto používa nositeľ Nobelovej ceny bývalý maďarský spisovateľ Imre Kertész v súvislosti s holokaustom paradoxný výraz ako kultúra. Bohužiaľ, nevraživosť, antisemitizmus, odmietanie príslušníkov národných, náboženských a kultúrnych menšín majú tiež svoju dodnes existujúcu subkultúru. Oproti týmto je potrebné neustále preukazovať, čo je najšľachetnejšie a najlepšie v našich národných a európskych tradíciách. To znamená bezpodmienečnú oddanosť k ochrane ľudského života, ľudskej dôstojnosti, slobody a vzájomnej úcty. Az emlékezés az esztelen mészállás áldozatra is segíthet minket, dunamenti népeket és egész Európát abban, hogy ne csak szomszédok, hanem végérvényesen barátokká is váljunk. Az áldozataik keletti kölcsönös tisztelet és a közös szenvedések iránt kifejezett szolidaritás közelebb tud bennünket hozni egymáshoz. Pripomínanie si obetí nerozumnej masakry nám, národom Podunajska a celej Európy môže napomáhať k tomu, aby sme neboli iba susedmi, ale aby sme sa definitívne stali aj priateľmi. Prejavovanie vzájomnej úcty voči obetiam a solidarity voči spoločným utrpeniam nás dokážu vzájomne pojednať a priblížiť. Ezért is köszönöm Ivan Köhler művész úrnak, hogy a bemutatott alkotások létrehozásával hozzájárul ehhez a megemlékezéshez, a Pozsonyi Nemzeti Intézet programjához, és köszönöm mindazon személyek munkáját, részletek ennek a kiállításnak a megvalósításában. Ezt a hat a dolgot, hogy gyakorlom pánovi, umelcovi, Ivánovi, Köhlerovi za vytvorenie tu vystavených umeleckých diel. Ďakujem Ústavu pamäti národa za tú šlachetnú iniciatívu a za činnosť všetkých ľudí, ktorí prispeli k uskutočneniu dnešného podujatia. Holokauszt áldozatot jelent. Szolgálja a mai kiállítás azon cél elérésért, hogy az egykori áldozataink méretetlen szenvedése ne bizonyuljon javavalónak a jelen és a jövő számára. Köszönöm szépen, hogy meghallgattak, és a művészi élményekben gazdag, szép estét kívánok itt a Magyar Nagykövetség épületében. Holokauszt predstavuje obeť. Nech je naša dnešná spoločná akcia slúži na dosiahnutie zámeru, aby neúsmerné utrpenie našich niekdejších obetí nebolo márnosťou pre súčasnosť ani pre budúcnosť. Ďakujem vám veľmi pekne za pozornosť a prajem vám všetkým našim milým hosťom pekný večer, bohatý a hluboký umelecký zážitok tu v budove Maďarského veľvyslanectva. Teraz poprosím o príhovor pána Gábora Kováča, konzula veľvyslanectva Maďarska Slovenskej republiky. Budete prihovoriť? Tak, to som nevedel. A poprosím o ďalší úvodný príhovor v mene Ústavu pamäti národa, riaditeľa archívu Ústavu pamäti národa, pána Ľubomíra Ďurinu.
Ďakujem už svojim predrečníkom, ktorí z rôznych uhlov pohľadu tematizovali dnešný slávnostný umelecký večer. Ja by som sa vám prihovoril z pohľadu archivára, historika, odborníka. Vážený pán konzul, veľvyslanec, vážený pán konzul, vážený pán Scholler, ctení hostia, dovolil by som si vás privítať vás na jednom z ďalších podujatí v poradí už 7. ročníku veľkého multižánrového festivalu, ktorým si Ústav pamäti národa, ale i široká slovenská občianska verejnosť pripomína zásadnú zmenu novodobých slovenských dejín, ktorou je 17. november 1989. Pád komunistickej diktatúry a zrušenie vedúcej úlohy komunistickej strany otvoril občanom nielen fyzické hranice štátu a osobnú slobodu, ale zvlášť nám, vedcom spoločenských disciplín, otvoril nové obzory v myslení, nové odborné prístupy, ako aj konfrontáciu s európskymi a svetovými trendami nielen vo vedeckom výskume, ale aj v jeho prezentácii širokej verejnosti. Slovenská historiografia bola konečne oslobodená od limitov, ktorými ju komunistická strana Československa zväzovala nielen v jej pôvodne autonómnych výskumných témach, ale priamo zaväzovala k vytváraniu obmedzenej kolektívnej pamäti kanonizované diktátorskou stranou a jej ideológiou. Takto kanonizované dejiny boli prezentované školami a stranickými médiami a poznačili väčšinu slovenskej spoločnosti. 40 rokov vytváraná jednostranná a tendenčná dezinterpretácia historických udalostí či priamých tabuizovanie, ako je prípad napríklad aj holokaustu, našlo slovenskú verejnosť v slobodnej a otvorenej spoločnosti nie veľmi pripravenú. Nemožno ju z toho však jednoducho viniť. Aj v tomto skutočne temnom období boli pokusy o utváranie a bádanie nepohodlných historických tém. V súvislosti s našou dnešnou tematickou vernisážou, venovanej prvej deportácii židovských občanov z Popradu a Žiliny do Osvienčimu a Majdanku, mi nedá pripomenúť osudy diel domácich slovenských historikov Ladislava Lipšera a Ivana Kamenca zo 60. a 70. rokov, ktoré mohli byť vydané a širšie vedecky a spoločensky reflektované až od roku 1990. Áno, hovorím o jednej za to smutnej a tragickej kapitole našich celkom nedávnych dejín, ktoré sa stávajú predmetom intenzívneho záujmu odbornej, ale i laickej verejnosti a tým aj súčasťou našej historickej pamäte. Keď som premýšľal o tejto vernisáži, a to som mal na mysli okrem odborného akademického pohľadu aj jednu z najdôležitejších úloh Ústavu pamäti národa, ktorou je spolutvorba historickej pamäti, nemohol som si nepovšimnúť dva faktory. Usporiadateľ, maďarské veľvyslanectvo a tematizácie. Je to téma slovenská, citlivá a frustrujúca, smutná a tragická. Slovensko-maďarský a opačne maďarsko-slovenský kontext považujem všeobecne za veľmi podnetné pole uvažovania, pretože umožňuje zaujímavú konfrontáciu dvoch blízkych, v istom čase až na jazyk takmer identických, v 20. storočí ale už zásadne odlišných kolektívnych pamätí a identít. Okamžite mi napadla analogická téma. Slovenské veľvyslanectvo v Budapešti, hostujúce projekt, reflektujúci citlivé a ľudsky tragické maďarské historické témy 20. storočia. Ale nebudem vás zdržovať akademickými úvahami. Cieľom Festivalu Slobody je ponúknuť mladému návštevníkovi nielen opis týchto smutných dejov súčasnými výrazovými prostriedkami, ale pomôcť vcítiť sa do atmosféry doby a vcítiť sa do pocitov toho druhého v čase, keď ľudská dôstojnosť radikálne strácala na hodnote. Zúčastňujeme sa na umeleckej vernisáži fotografa Ivana Kelly-Kellera s názvom Jude osudy. Výstava je venovaná 75. výročiu transportov židov z Popradu a Žiliny do Osvienčimu. Vernisáž tejto výstavy sa konala, myslím, vo februári tohto roku v Žiline a určite nám o jej priebehu a posolstve porozpráva aj samotný autor. Za Ústav pamäti národa môžeme len tlmočiť spokojnosť nad začlenením tejto výstavy do celkového programu Festivalu Slobody. Verím, že výstava pomôže najmä mladému návštevníkovi uvedomiť si relatívnu krehkosť politických slobôd a pochopiť, čo to znamená vzájomná úcta a rešpekt. Ďakujem za pozornosť.
Ďakujem pekne za tieto neformálne, naozaj úprimné a otvorené príhovory. Dámy a páni, inšpiráciou pre túto výstavu, pre autora, bola kniha Lorenza Riesa Osviečim, nacisti a konečné riešenie, ktorú teda pán autor drží práve v rukách. A ja by som preto poprosil člena činohry Slovenského národného divadla, majstra Františka Kovára, aby nám predniesol úryvky z tejto knihy. Aj keď fakt, že príslušníci SS Osvienčime židovské ženy znásilňovali je hrozný, nie je to pri spätnom pohľade tak prekvapivé. SS-mani mali tieto ženy vo svojej moci a okrem toho boli presvedčení, že majú byť nakoniec zavraždené. Kombinácia alkoholu a vedomia, že taký zločin možno utajiť, pomohla prekonať ideologické zábrany. Preto ani neudivuje, že sa týmto zločinom nedostalo v bežnej literatúre o Osvienčime pozornosti. Je to nesmierne delikátna záležitosť, a preto je pochopiteľné, že tie, ktoré v rukách SS trpeli, o tom radšej mlčia. Kriminológovia už dlho vedia, že šedé údaje, teda rozdiel medzi ohlásenými prípadmi a medzi skutkami, ktoré sa skutočne stali, sú u znásilnenia zo všetkých kriminálnych prípadov najväčší. Avšak fakt, že SS-mani v Osvienčine znásilňovali, zodpovedá modelu, že chovanie mnohých vojakov voči nepriateľským ženám a skutočnosť, že aspoň jeden príslušník SS sa do židovky pracujúcej v tábore zamiloval, naše vopred učinené závery úplne popiera. A v skutku príbeh Heleny Citrónovej a jej vzťah s Francom Bunšem je v celej histórii osviečimského tábora jedným z najpodivuhodnejších. Helena prišla do Osvienčimu v marci roku 1942 s jedným z prvých transportov zo Slovenska. Jej začiatočná skúsenosť s táborom nebola nejako výnimočná. Bol to príbeh hladu a fyzického týrania. Niekoľko prvých mesiacov pracovala v komande, ktoré búralo mimo tábor budovy a skladala tehly z búračiek. Spala na slame, plnej vší, a v hrôze sledovala, ako ostatné ženy v jej okolí začali strácať nádej a zomierali. Práve jej najbližšia priateľkyňa prišla o život ako prvá. Videla všetko okolo seba a hovorila, že už nechce žiť ani o minútu dlhšie. Dala sa do hysterického plaču a SS-mani ju odviedli a zavraždili. Helena si uvedomila, ako mnohí iní, že k tomu, aby si musí nájsť prácu v niektorom fyzicky menej namáhavom komande. Jej známa tiež zo Slovenska pracovala v Kanade a Helene poskytla pomoc. Bude ochotná vziať si biely šátok na hlavu s pruhovanou uniformou po jednej žene, ktorá v komande pracovala a zomrela. Mohla by sa k ním pripojiť a nastúpiť ďalší deň do práce v baraku, kde sa triedili šaty. Helena všetko urobila presne podľa rady, ale jej smule si však kápo žena povšimla, že je votrelec. A povedala jej, že bude po návratu do hlavného tábora zaradená do trestného komanda. Helena vedela, že to znamená rozsudok smrti. Ale mne to bolo jedno, hovorila som si, že som aspoň jeden deň pod strechou.
Náhodou bol Helenin prvý, a ako to vyzeralo, tiež posledný deň v Kanade. Zároveň dňom, keď slávil narodeniny jeden z SS-manov, dozorca v baraku, kde sa triedilo Franz Wunsch. Behom odpoludňajšej prestávky, spomína Helena, sa K. poptala, pýtala sa, kto z nás vie pýtať alebo pekne recitovať, pretože dnes má jeden SS-man narodeniny. Jedna z dievča, Olga, ktorá bola z Grécka, sa prihlásila, že vie tančiť a tak mohla zatančiť na veľkom stole, na ktorom sme skladali šaty. Ja som zase mala pekný hlas. Kápo sa opýtala, je to pravda, že vieš spievať nemecky? A ja som to poprela, pretože sa mi tam nechcelo spievať. Oni ma však do spevu nútili a tak som Dušovi zaspievala s hlavou sklonenou, pretože som sa nemohla pozerať na jeho uniformu. Plakala som, keď som spievala a tu náhle, keď som skončila, som ho počula, ako hovorí Peter. Ticho ma požiadal, aby som zaspievala ešte raz. A dievčatá ma povzdúzovali. Spievaj, spievaj, možno ťa tu nechajú. A tak som tú pieseň zaspievala znovu. Nemeckú pieseň, ktorú som sa naučila v škole. Takto si ma všimol a od tej chvíle sa do mňa zamiloval. Práve to ma zachránilo, tento spev. Wunsch potom dal Kápovi úlohu. Mala zariadiť, aby sa táto dievčina, ktorá tak nezapomenutelne spievala, druhý deň vrátila do práce v Kanade a týmto pokynom je zachránil život. Helena bola ušetrená trestného komanda a zostala trvale v Kanade. Ale zatiaľ, čo Wunsch sa k nej od tohto prvého stretnutia choval pekne, ona ho spočiatku nenávidela. Počula, že vie byť násilnícky. Medzi väzňami sa hovorilo, že zabil jedného väzňa kvôli pašovaní. Avšak behom nasledujúcich dní a týždňov Helena spozornila, keď sa k nej choval stále milo. Kedykoľvek mal voľno, posielal jej krabičku sušeník, ktoré jej doručoval Pipel, tak sa hovorilo chlapcom, ktorí slúžili Kápom. A keď sa Wunsch vrátil, odvážil sa niečoho ešte trúfalejšieho. Poslal jej lístky. Ako náhle prídeš do baráku, kde si pracovala, a išiel okolo mňa, strčil mi lístok. Hneď som ho zničila, ale zazrela som slovo, láska, zamiloval som sa do teba. Cítila som sa strašne. Hovorila som si, že by som bola radšej mŕtva, než s SS-ákom. Ďakujem pekne majstrovi Františkovi Kovárovi a teraz poprosím skupinu, ktorá už nám prezrala, Mojše Band, složení Michal Paliko, František Kubiš a Jakub Stračina. Ďalší telefon. Thank you.
Capet unes, drift dir
Dámy a páni, otvorenie vernisáže pomaly vrcholí. Ja by som sa teraz dovolil poprosiť o príhovory dvoch pánov, ktorí majú k tvorbe tiež veľmi blízko. Najskôr nech sa páči o príhovor pán Ľubomír Feldek. Dobrý večer. Ivan je zo Žiliny, alebo ze Žiliny, ako sa hovorí v Žiline, takže som si povedal, že bude vhodná taká žilinská básnička. Ale ja, keď som sa narodil v Žiline, musím po sebe, a mi to prepáčite, povedať pár slov. Ja som bol počatý v Púchove. A mohol som sa tam aj narodiť, ale už v tom čase bolo v môde chodiť do pôrodnic, tak ma rodičia zaviezli narodiť sa do Žiliny. V 36. Tak som sa stal teda Žilincom, žilinským rodákom. Ale z toho Púchova potom môjho otca, môj otec bol, ja som z takej myšmaš rodiny, môj otec bol pôvodom Čech, katolík blažný, moja matka luteránka, dostali sa v Púchove do nejakých ťažkostí, preložili ho do Senice nad Mijavou. A po vojne dostal môj otec ponuku, aby prevzal okresný súd v Žiline, lebo sa menila štátna správa, ako to býva. On nechcel, on to ne. Vedel, že to nie je dobré ísť hore, to bol skromný človek, ale moja matka sa chcela dostať blízko k Púchovu, k svojim príbuzným, presvedčila ho, on jej to potom zazvihol, povedal, že to bola pravá príčina mojho nešťastia, to je si ma ťahala do tej Žiliny. Tá jeho kariéra trvala veľmi krátko, 46. ja neviem, do ktorého roku, a potom už sa zase to menilo. Ale vďaka tomu, že sme v roku 46 prišli, ako síce som bol žilinský rodák, ale ako noví ľudia do Žiliny. Predstavte si, v 46. prichádza niekto do Žiliny. Stáva sa mi pri tej výmene, tej štátnej správy sa stáva predsedom okresného súdu. Má také čudné meno, Feldek. A ešte navyše mal môj otec taký frňák český. Nebol to židovský frňák, bol to český frňák, ale v Žiline sa medzi židovským a českým frňákom nerozlišoval. A tak som zažil v Žiline také zvláštne detstvo, ktoré sa odohralo väčšinou na chlapčenskom záchode, som mal zaujímavé zážitky, alebo aj v prírode, a zaznamenal som to v básni Malá škola dejín, vyšla pred 30 rokmi, ale ja si myslím, že tá básen sa hodí aj dnes. Možno práve dnes sa hodí. A tak si udovolujem, Ivan, tebe predniesť a vám samozrejme tiež. Malá škola dej. V Žiline na Bôriku, ako malý chlapec, lyžoval som sa s vervou až do samého večera. A keď som na vršku už ostal takmer sám, obklúčila ma banda istého povestného frajera. Žid, ukáž vták. Rozpútal sa boj, pri ktorom ubránil som toho vtáka, no nepodarilo sa ovládnuť mi svoj zobák a nezaplakať. Nárek bol asi hlasný, vzdali to. Len na znamenie výhry, ako keď rozmedané kvádre letia nad pevnosťou dobytou, rozkrútiť nad hlavami moje palice a lyže ešte stihli a rozhodiť ich do pora. So zdravým revotom sa vzdialili. A ja sa pýtam, nebola to malá škola dejín, čo som absolvoval vo chvíli? Aj vo veľkej sa učí o tom, čo sa deje a zneviditeľnieva v zápätí. Len hlásočnaté stopy ostávajú, takmer bez nádeje, že pod nimi sa nájdú ešte predmety. To preto vývoj stále do tmy speje. Aj vtedy tam, ja sám, noc, čoraz bližšie. Nuž, pokým ešte nie je,
začal som hľadať v snehu zapadnuté palice a lyže. Od snehu, od slz, mokrý som bol celý a rozmýšľal som, čo to vlastne chcel. Ďakujeme a ďalší príhovor poprosíme nášho dlhoročného spolupracovníka Ústavu pamäti národa, pána Františka Feragúda. Nech sa páči. Dobrý podvečer. Dovolte pán civilných vied. Ráno som prišiel o hlas, som myslel, že to bude čítať dlhšak, ale tento deň, lebo tiež prišiel o hlas. Vážené milí priatelia, pripomínam si 75 rokov od prvého židovského transportu z Popradu, tak môžem sa teda posvedčiť. V tomto čase, keď naše duchovné priestory sú vyprázdnené, ako hádam ešte nikdy, za komunistov boli bolo naše vzdelávanie jednostranné, brutálne, materialistické, historické položky. O nástupe demokracie o nemalo čo nahradiť. Stále nemáme jasno, čo si máme vážiť a prečo. A tak aj vyzerajú naše vlažné postoje základným morálnym hodnotám a tiež historickým. Napríklad Štúrovcov máme za popletených podivínov, čo prehrá revolúciu aj Rojkov, čo chceli nemožné. Slovenčinu bylými ako kými nás spadla z neba. Bernovák bol asi internát. O Veľké Marave nevieme ani toľko. Vidí jazdická kulisa, čoho si čo zavadze na hrade. Štefánik bol drobný človečík v čudnej čapici ako žandári zo Zentrope. Netušíme, čo hľadal na Tahiti. Tuším, tam fotil Ole Babi. A čo na Mont Blancu? Či na Sibíri. S akou cestou tam bola, keď dovrtia na Sivaria. Vieme, že tu na Slovensku máme nejaké Rusínov, prosím vás, kde? Pri tom žiadosti s veľkým žiadosti Slovákov a Rusínov uhorských je dokument skoncipovaný Urbanom na podnetové rado Slovenského zjazdu. Práve tam ho aj predložil 7. júna 1948 Československej sekcii. A o Židov nevieme nič, stopy po nich sú vyhľadené dôkladne. O kultúre, inteligencii, mánoch, skladateľov v športe, účasti Židov od boji proti nacizmu. Za 20 rokov tisíce odborníkov na Slovensku v ústavoch, vydavateľstvách, ministerstvách a tak ďalej nedokázali spodiť a porodiť poriadnu komplexnú učebnicu dejepisu, ktorú by vzdelanci dokázali, že nám záleží na pravde, na našich deťoch a na budúcnosti. Naša nevzdelanosť a nepomenovávanie vážnych vecí a dejov pravými menami vedú k falošnej tolerancii k zlu, bestiálne vraždeniu, mučeniu a utrpeniu našich blízkych. Či už v minulosti alebo aj dnes, stále cíti zľahčovania rôznych zločinov, ktoré si nemáme ani predstaviť, pretože predstavujú o svieš nebezpredaj. Preto sa opakujú dodnes vyhanie z domov prenasledovanie vraženia. Pripomíme, že ukážkový príklad našich zdecimovaných senzorov na citlivosť voči zlu je nivočenie Ústavu pamäti národa, čo nevyvoláva relevantný proces, protest. V porovnateľných krajinách je to nepredstaviteľné. Laos ten za pohodlie volá nevzdelanosť zmlčanie duchovných autorít nás privádzajú do slepoty morálnej ich nenachádzanej východisk. A perspektív vlastného života vedú ku konzumácii bezobsažných blúdov, či dokonca vyslovene škodlivých. Ak prebije úradný platený občanmi za mňa vyhlási, že vyhnancov neberie, hoci a naopak, pretože pomáhať blízkym je nielen naša povinnosť, ale aj súčasť kultúry našich predkov, tak sme egoistickí primitívi odkojí nacizmu a bolševizmu. Aká pamäť národa, veď nepotrestané zločiny nedávnej minulosti, farár Cibine zavraždený na Chore vo svete bude pred 50 rokmi. Pán Polák rovnako pretrával ničo neskôr. Spravodlivý proces s Nitrami prebáje Cervanová, tá ostuda neprebral vôbec žiadny spravodlivý proces. Vraža Roberta Emiliáša je traba všeobecne známa a iné. A naposledy rovnosť s priateľmi, s obránskymi povodmi, ako vláda. Sme pred pár mesiacmi osadili pamätný 400 odločeným Židov, židovských spoluobčanov v Sobranciach. Nasleduje pokuta a kampaň Mestského úradu prečo Židom a tak ďalej. Zvrátená šikanosť, právne neopodstatená. Konec. Tu vidíme stav našej krajiny z očí v oči. Cez prlomy sú pozlátok a chýbe, sme slepí. Nie nám pavo chupá rozlepiť oči, mysli a srdcia.
ale obete, ktoré si dnes v úcte a porozumení pripomíname, odpočívajú pokoji. A výstava je skvelá, zároveň inštalácia, pretože inštalácia je tiež dielo samo o sebe. Gratulujem. Dámy a páni, ako vidiať na vrchole otvorenia vernisáže, skôr než dáme slovo autorovi tejto výstavy, pánu Ivanovi Kellerovi, dovolím si prečítať a poprosila nás riaditeľka Tatranskej galérie Anna Ondrušeková, ako v texte budeme počuť, kde bola prvýkrát inštalovaná táto výstava, prečítanie jej pár myšlienok. Pani riaditeľka píše, Ivan Keller, vytvárený umelecký fotograf zo Žiliny, vystavoval v Tatranskej galérii popredne niekoľkokrát. Jedno z vážnejších ponúk zo strany galérie pre autora bolo v roku 2007 pripraviť netradičnú výstavu v téme holokaustu a výročiu transportu židovských žien a dievčat z Popradu do Auschwitzu 25. marca 1942. Vážnu a smutnú udalosť si pripomíname v priestoroch Tatranskej galérie už viac ako 18 rokov pod gestiou Slovenského národného múzea. Ako stvárniť, pýta sa pani riaditeľka, túto tému, zaujať, no neprovokovať. Byť otvorený, zároveň súcitný. Prístupný rovnako dospelým, ale aj mladej generácii. Po preštudovaní množstva materiálov sa odvážil Ivan Keller navštíviť koncentračný tábor v Osvienčime, Auschwitzi a začal zodpovedne túto tému spracovávať. Ako sám vraví, vyjadriť svoj postoj k holokaustu, dokonca priamo k transportu Židov z Popradu do Osvienčimu, bola jedna z najťažších úloh v mojom kunštievskom pôsobení. Naviac je to potvrdené i skutkom, že na druhý deň po Poprade odišiel transport z mojej milovanej Žiliny. A je to už 75 rokov. Výročie. Výročie čoho? Šialené. Vyznáva sa Ivan Keller. Spomínajúc na svoje ranné študentské časy, tvrdí, že krutosti páchané na Židoch boli ešte dlho v rámci školských osnov tabu. Hovorí, predtým, než som začal tvoriť, som si musel naštudovať veľa materiálov, lebo v škole nás o tom nikto neinformoval. Narodil som sa do Hitlerovho slovenského štátu, krátko pred skončením druhej svetovej vojny a táto téma sa otvorila až o mnoho rokov neskôr. A ja tak sa čudujem, že niektorí ľudia sú ešte dnes schopní spochybňovať holokaust. Všetky hrôzy, rafinované beštiality a sadizmus, o ktorých som sa dočítal v dosiaľ vydaných knihách, sú pravdivé. O tom nie je sporu. Táto výstava je niečo, čo som robil s trasúcimi sa kolenami. Aby bol autentickejší, pokračuje pani riaditeľka, vybral sa priamo do koncentračného tábora. Mať povolenie fotografovať v depozitároch mi dalo zabrať. Tie množstva okuliarov, zubov, vlasov, oblečenia a dokonca hračiek a bábik ma postavilo pred neriešiteľné výpovede. Výsledok máte možno vidieť na tejto výstave. Keller poňal tému svojím spôsobom bravúrne. Sugestívne fotografie vložil v náznakoch do grafických obrazov. Máte pocit, že sa pozeráte na farebný, grafický, dokonalý obraz a zrazu vystúpia do popredia desivé detaily. Hovorí, ja sa nechcem a nemôžem vyjadrovať historicky. Úloha, ktorú som si vytýčil pri zostavení výstavy v rôznych úsekoch v Auschwitzi, bolo zachytiť ojedinelé prvky mravnej sily človeka, tiesni a nebezpečí. Témy sa zostil aj cez zácny príbeh lásky, ktorý našiel v spísaných knižných spomienkach z Auschwitzu. Ako podotýka, milostné príbehy sú mi blízke. Jeden som objavil i v tom strašnom prostredí koncentračného tábora. Helenu Citrónovú som platonicky miloval. Žiaľ, už odišla. Slovenka židovského pôvodu bola ako jedna z prvých odvedená v marci 1942 do Auschwitzu. V tábore smrti sa do nej zamiloval SS-ak Franz Wunsch, ako sme počuli, keď mu so slzami v očiach spievala nemeckú pieseň na jeho narodeninovej oslave. Táto láska jej zachránila život. Stala sa jeho chránenkyňou a neskôr ušetril plynovej komory a jej sestru. Obe sa napokon dožili konca vojny. Helena zomrela pred 3 rokmi. Židovky boli nádherné ženy a SS-áci si to všimli. Na prípade tohto dievčaťa som sa dotkol obludných a slovom nevypovedateľných vecí,
ktoré sa v tábore na ženách diali, dodal Ivan Kelly Köhler. Dámy a páni, výstava pozostáva z 20 diel, symbolizujúcich návrat iba 20 žien z celého prvého transportu, vypráveného z Popradu 25. marca 1942 o 20. hodine a 20. minúte. Ivan, nech sa páči, prihovor sa nám. Pán, dlho som už ticho nebol, neviem, koľko rokov. Vypočuť si toto všetko je aj smutné, aj samozrejme. Musím poďakovať excelencii, musím poďakovať pamäti národa, všetkým usporiadateľom. Je to skutočne téma veľmi, veľmi ťažké v mojom živote, pretože máte možnosť vidieť aj jednu z publikácií, venujem sa úplne niečomu inému. Keď som bol oslovený na toto téma, som mal taký strach, že som nevedel, čo vlastne musím robiť, pretože okrem mňa Poprade vyštavoval 82-ročný židovský umelec, maliar, a ten to téma spracoval tak drasticky, pretože to, čo si pamätal z toho koncentráku, transponoval do tých svojich obrazov. Ja som to si tak uvedomil, že na tú výstavu, ktorá bola v Prahe, Poprade, v Žiline, má ísť do Varšavy, do Berlína, chodia aj deti. To znamená, že na, realistické fotografie, ktoré predo mňou urobili tisíce fotografov zo Sloveniek, ako spomínali môj kolega Zuzana Mináčová, Magdalena Robinsonová, taktiež zo Žiliny, som nechcel ani kopírovať, ani sa dotknúť tejto témy, pretože v skutočnosti v tom depozite v Osvienčime je to neuveriteľné na pozorovanie očí a nie aparátu. Dokumentovať tieto veci som chcel pokračovať len kvôli tomu, že tam je možno 10 tisíc bábik a hračiek, ktorí tí sviniari odobrali tým deťom. A ja sa zaoberám zátišiami, tak som dostal taký nápad aj s pani riaditeľkou Osvienčime, že by som urobil niekoľko zátiší z tých bábik. Upustil som od toho, pretože povedať niekomu, že na tomto obrázku vidíte zátišie bábik, deti, ktoré odišli, je nemysliteľné vlastne. Musím fakt poďakovať o pamäti národa aj kvôli tomu, že celý ten komunistický život som zažil ako nepriateľ socialistického zriadenia. Tu mám so sebou spisy, ktoré by pamäti národa vydali, kde mám takmer denník ľudí, ktorí ma udávali. Som veľmi rád, že som sa dožil, že táto knižka, okrem tejto židovskej tematiky, takisto vyjde. A musím na záver poďakovať samozrejme tejto neskutočnej židovskej kapely Mojše Ben. Vám všetkým, dámy a páni, je mi cťou.
mi pajenju, dok ćom mi da mi vodka bude. Si z ništo kaj lehto, si z nog ništo da modu. Si z nog ova pica, haj se ti smiješ pica vodu. Here is but a feather of blizzard and it of his sorrow. Grab yourself a button while the cast will follow. You want a couple of little drop in the road to fall. Hi da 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 da. Záverečné slovo riaditeľa festivalu Slobody, pána Jana Mitáča, zostalo pamäti národa. Vaša excelencia, vážený pán riaditeľ, ďakujem veľmi pekne v mene ústavu pamäti národa, že sme mohli toto podujatie urobiť na pôde veľvyslanectva Maďarska v Bratislave. Naše podujatie sa chýli k záveru, ale upozorňujem len jeho oficiálna časť. Tá neoficiálna sa bude konať v poschodie vyššie, v nádvorí veľvyslanectva, kde môžeme pokračovať v neformálnych rozhovoroch a kde môžu doznievať tie dojmy z tejto veľmi silnej výstave. Ďakujem Ivanovi. Vlastne, aby som... S Ivanom komunikujeme už niekoľko mesiacov, ale prvýkrát sme sa videli až dnes, že som veľmi rád. Takže ešte raz, nech sa páči, ste v mene Ústavu pamäti národa ako organizátora Festivalu Slobody srdečne pozývaní na čašu vína. Ďakujem ešte raz. Thank you.
Dobre. Ja sam se nekako poznao. Ovdje govorim nečo.